Nie tak dávno, ani nie rok, čo takto so mnou pred kamerou sedela tvoja sestra, predsednička Mládežníckeho parlamentu. No a momentálne sedíš ty tu ako jej brat a podpredseda v tejto chvíli Mládežníckeho parlamentu. Prečo si prišiel ty a prečo nie Táňa a prečo ťa vídame na akciách a teda robievame ako televízia s tebou rozhovory a nie s Táňou? Takže moja sestra Táňa už má viac ako 18 rokov a pracuje a študuje v mimo mesta, takže už nemá toľko času ako mala a väčšinu tých aktivít sústreďuje na mňa, takže som sa toho chopil ja a dúfam, že bude čo najdlhšie. Takže ako kvázi nádejný predseda, hej, budúci, No, keď dúfam. Táňa to raz zloží, Možno. hej. Samozrejme, ak ťa odhlasujú Však jasne. ostatní a tak ďalej. No, tak práve preto sedíš tu dnes ty, aby si nám porozprával, čo v uplynulom období, čo všetko, ako Mládežnícky parlament, samozrejme, čo ste zorganizovali. Takže na úvod mala byť taká akcia, čo sme plánovali na začiatku roka. Sa to volalo hoci kto na hoci čom, len že to malo byť taká sánkovačka, ale kvôli počasu sa to zrušilo. A potom sme vlastne takú druhú akciu, boli prednášky na základnej škole v Žarnovici pre 8. a 9. ročník a to bola vlastne taká naša otváracia akcia pre rok 2013. Konala sa v marci a týmto sme vlastne nabrali nových členov do parlamentu. Prednáška, to si myslel ako nábor? No niečo také kvázi, robili sme prezentáciu, rozprávali sme, že čo robíme v parlamente, čo chystáme a snažili sme sa, aby to bolo pre nich čo najviac zaujímavé. A teda hovoríš, že na základe toho máte odvtedy aj viac členov, hej? Áno, takých asi 5 členov ja sa prihlásili, tak do Tak tých ste sa prednášok. rozrástli. No, odskočme trošku už, keď sme pri tých číslach, teda koľko vás je momentálne v tom mládežníckom parlamente, Momentálne aktívnych nás členov, no. Áno, momentálne nás je 20, čo je celkom slušné číslo, chodí aj na stretnutia dosť veľa, takže som rád, že sa to tak drží, že stále. Takže sú aktívni. Ja som si aj teda všimol, že ste sa rozbehli, čo sa týka samozrejme navonok akcií. Dobre, poďme, dokončíme ešte toto, ten súhrn a vyrátávanie tých akcií, ktoré ste mali už, čo už máte za sebou. V apríli potom bol vlastne druhý ročník volejbalového turnaja, čo sa organizoval cez prázdniny a jarné a potom ďalej to bol napríklad Deň mládeže, to bolo až na konci augusta skoro. To bola vlastne akcia pre deti na školskom ihrisku v základnej školy Žarnovica a bolo to celkom fajn, prišlo no, dosť ľudí s deťmi, takže sa to dalo zorganizovať aj Takže na budúci rok. vám to vyšlo, táto Áno. akcia. Bola vydarená, hej, aj účasť bola pekná. Takže mali záujem. Na konci septembra sa konal jesenný volejbalový turnaj, čo sa zúčastnilo 6 družstiev a vďaka tomu sme vlastne nadviazali na akciu, čo bola túto sobotu zimný volejbalový turnaj. A ešte pred zimným volejbalovým turnajom sme boli ako spoluorganizátor na súťaži o najkrajšiu tekvicu, kde sme vlastne prispeli svojou cenou a aj účasťou v porotách a vlastne pri organizovaní tejto akcie. A na konci októbra, vlastne na Halloween, sme zorganizovali v centre voľného času akciu Poďme sa spolu báť, ktorá bola rozdelená na výstup na Kalváriu a na noc v centre voľného času. Bolo to všetko na strašidelnú tému, takže bolo to pre nás, aj pre člen, teda pre nás, aj pre ľudí zaujímavé. A určite plánujeme, že to budeme budovať aj do budúceho roka. A posledná taká akcia by mal byť Pišta Cup, ktorý bude tretí ročník už vlastne To naštartovaný. ešte, aha, čiže to ešte bude teraz do konca roku. Ja viem, ja som vás videl dokonca pobehovať po meste s nejakými kvetinami a to si Áno, nespomínal. na to som zabudol. To bola vlastne taká dobrovoľná akcia pre členov, že kto by sa tej chcel zúčastniť. Bolo to také prekvapenie, neplánovali sme to, nikomu sme to nevraveli. A to sme vlastne sa rozhodli, že na počesť oktobra uctíme sa starším, že budeme rozdávať kvety a karafiáty po celom meste a
bolo to celkom príjemné, aj ľudia sa potešili a my sme sa potešili, že taká dobrá, taký dobrý ohlas bol. Mm-hmm. Takže, no tak sa nečudujem, keď teda stačíte nejakej žene alebo staršej dáme do ruky kvetinu a len tak, akože ani nemusí za ňu zaplatiť, tak to sa často asi im nestáva, tak sa nečudujem, že takýto ohlas to malo. Idete to urobiť ešte aj na rok? Áno, plánujeme možno, že spravíme niečo podobné, nejaké iné sviatky. Ako celkom nás to baví. A... keby ste takú dňu otcov, teda chlapom zase rozdávali. Rozmýšľame. A nie, kvetinky samozrejme, fľaše treba. Akože to by myslím, že ešte lepšie úsme by ste vyľúdili u tých ľudí. Samozrejme, žartujem. No dobre, tak poďme rozpýtvať trošku tie jednotlivé akcie, ktoré už máte samozrejme za sebou. Tam tú jednu sánkovačku hneď z kraja roka ste zrušili, kvôli počasiu si povedal. Toto, takéto niečo máte pripravené aj tento rok, že by ste to kvázi zopakovali, aj keď sa to teda nekonalo? Vlastne rozmýšľali sme nad tým, ale asi to zrušíme, pretože je to fakt... náročné na to počasie a keď nebude dobre počasie, tak sa to nemôže zorganizovať zasa a je to také, že keď nebude počasie, tak musíme zrušiť zasa. Čiže závislé na počasí. A keby ste skúsili niečo, ak bude zima, ak bude ľad, tak niečo na ľade. Ten ľad predsa je trvalejší, už keď sa spraví, tak už teda tam je nejaký ten týždeň, ak by sa teda náhle neoteplilo, takže neplánujete niečo na ľade? Nechcem zrovna povedať, že karneval, hej, akože pre deti samozrejme. Ozval sa nám jeden hokejový tím, alebo ako to nazvať, že by chceli spraviť nejaký turnaj, ale to mysleli skôr v lete, ale môžeme niečo vymyslieť, že by to bolo na ľade, predsa ľad je iba raz do roka, teda cez jednoročné obdobie, čiže má to takú svoju... Ja som myslel ako alternatívu k tomu, k tej sankovačke, teda nejakú zimnú aktivitu. No a tak, no, minulý rok nebol žiadny ľad, akože, takže tiež je to také, no ale už predsa ten ľad, už keď sa spraví, už keď teda vidno, že už aspoň ten týždeň mrzne a ešte bude, tak už sa tam dá niečo za týždeň zorganizovať. Že. No dobre, nejdem vám tu samozrejme na ponúkať nejaké moje nápady, akcie, ale teda ďalej, aké akcie ste to tam ešte robili? To boli tie prenášky na základnej škole. To sme sa rozprávali, že ste teda pribrali nejakých nových členov na základe toho, čiže malo to úspech a robili ste nábor len tu, na týchto školách, alebo ste išli aj trošku mimo mesta? Robili sme to len na základnej škole Žarnovici, chceli sme zajť do iných škôl len, keďže to bolo cez školu, čiže členovia nemohli vymeškávať, tí, čo ešte študujú, nemohli vymeškávať školu, takže to bolo len raz a aj to bolo, ako, bolo to problém pre niektorých, že vlastne neprišli do školy kvôli tomuto. Mm-hmm. Čiže to chceme len raz ako urobiť pre jednu školu, aby to nebolo, že zasa stále vymeškávajú kvôli parlamentu. Jasne. No, ale zase, či chceš povedať, že už vám stačí členov? Dosť? Ale nie, my radi uvítame nových, my sa stále snažíme, aby nás bolo čo najviac a určite ich budeme aj tento rok 2014 vlastne zorganizovať tie prednášky. Čiže chystáte ešte teda ďalšie. No, ďalšie akcie, ktoré si spomínal, boli tam, dá sa povedať, nejaká séria volejbalov, hej, behom roku, že ich bolo niekoľko. Ako vám to vyšlo? Mládežnícky parlament už za iného vedenia, tuším, organizoval takéto volejbalové a s celkom dobrým ohlasom to bolo, aj teda účasťou. To bolo, minulý rok bol prvý vlastne volejbalový turnaj, prvý ročník, to organizoval bývalý predseda Paul Sartoris. Tiež to malo veľmi dobrú účasť a preto sme sa rozhodli zorganizovať druhý ročník kvázi a toho sa zúčastnilo 5 družstiev, malo to dobrý ohlas a preto my potom nadviazali na tie ostatné volejbalové turné. Mhm. Čiže v tomto, minimálne v tomto budete pokračovať aj teda budúci. To má dobrý ohlas. Nedá mi, lebo práve túto sobotu, teda pred dvomi dňami, ste teda odohrali ten zimný. Ako to dopadlo? Keďže sme tam neboli ako televízia, síce vysielali článok, ale... Dopadlo to veľmi dobre, mali sme 7 družstiev viac ako minule bolo 6. Myslím si, že to bude do nejakej 5. ako predtým, pretože ten turnaj trval strašne dlho. Ale museli sme skončiť skôr, takže sme urobili taký rozpis, aby to bolo
tak primerane spravodlivé pre všetkých, aby si každý mohol zahrať. A zároveň rýchle. No, hlavne rýchlo. Aby to zase nebolo 8 hodín a podobne. Podobne. No keď sme už pri tých akciách, teda hovorím stále o budúcom, že či do budúca, tak máte niečo pripravené do budúceho roku, nejakú úplne inú novú akciu, ktorá tu ešte nebola? Vlastne budeme opakovať stále tieto isté, pretože máme dobrý ohlas, ale ešte sme tak celkovo nerozmýšľali, ale ešte v maji sme rozmýšľali, lebo existuje sviatok Deň objatí, a ktorý sa konal v Žiari, a to bolo vlastne tiež podobne niečo ako rozdávanie kvetov. To sme vlastne nadviazali, volalo sa to Hack Day, a to vlastne niečo ako mládežnícky parlament Žiari rozdával objatia ľuďom, tak ako dobrý skutok. Takže sa budete také miesto kvety objímať, hej, na ulici, miesto kvety dostane bude niekto objatie. Áno, to je vlastne maj, a potom rozmýšľame aj na tým oktobrom mesiacu s tým starším, ale to je vlastne taká jedna akcia, čo vieme na 100%, že by sme sa chceli do toho prihlásiť, ale o iných ešte neviem to, presne. Toto vás vyjde aj lacnejšie, tie objatia netreba akože nakupovať. Takže len neviem, ako to bude teda s odozvou tých ľudí, keď sa vrhnete na nejakého starčeka, že ho začnete tam objímať. Akože, samozrejme, či to upozorníme, niekto, že ideme. Či to niekto aj nepochopí zle, alebo teda nejaký manžel a manželka sa vráti práve z vinde z obchodu a na ňom zavesené dve mládežničky, tak ako neviem, či to... No, na to sa radi asi prídeme pozrieť s kamerou. Teda, ako to, toto dopadne v Žarnovici. Dobre. No, čo ďalej? Čo ešte iné pripravujete? Potom sme mali dlhú prestávku, pretože sme čakali vlastne na dotáciu z mesta, a prvá akcia bola po dotácii, bol ten Deň mládeže. To bolo vlastne na sviatok Deň mládeže, ktorý sa konal, tuším, 12. augusta, ale naša akcia bola 18. augusta, pretože to bolo predsa len cez týždeň a ľudia chodili na dovolenky a mali proste voľno, tak sme to zorganizovali na nedeľu a prišlo asi cez 20 detí, čo bolo ako, nebolo to až tak strašne veľa, ako sme si mysleli, že príde, ale boli sme radi, že prišlo aspoň tých 20, pretože bola to nová akcia a boli sme radi teda naozaj, že... A dúfam, že príde viacej budúci rok. Snažili sme sa to propagovať. Čiže napriek tomu, že to nemalo až taký ohlas, idete. Hej, tieto akcie, všetky, ktoré boli v tomto roku, budete robiť aj budúci? Alebo od niečoho upúšťate, teda, že to nemalo taký... No, tento rok sme upustili od koncertu, čo mal byť 15. novembra. A museli sme ho zrušiť, pretože kultúrny dom nebol skolaudovaný. Takže sme to zrušili a rozmýšľame, že možno budúci rok tiež v takomto čase. To isté, hej, teda... No s inými kapelami, pretože sa nemusí dať a nemusí mať čas, ale rozmýšľame, že sme chceli. A čo to malo, teda aspoň povedz, čo to malo byť s kým, teda s akými kapelami a... Takže čo malo to byť toho 15. novembra, zúčastniť sa mali 4 kapely, Rock Reunion, Anglika 4, to bola zo Žarnovice, Núdzový východ a Monkees. To sú, povedzme, no pre zainteresovaných väčšinou 90% ľudí nepozná tieto názvy, takže sú to čo? Sú to veľké bratislavské drahé kapely, alebo tak Angelika 4 je naša kapela, tak sme pochopili, ale môžu byť len predskokani? A vlastne to sú také skôr rokovejšie kapely, ktoré majú buď svoje pesničky, alebo nejaké prebraté. Nepoznajú až tak veľa ľudí, ale poznajú ich tí ľudia, tí mladší už väčšinou. A tá Rock Reunion bola z Bystrice, Monkees boli z Novák, zo základnej umeleckej školy Nováky. Tí sa zúčastnili aj v Talente, ale nepostúpili, pretože ich nevybrali do ďalšieho, no vlastne do semifinále. A ten Núdzový východ z Kremnice, to bola taká náhrada za kapelu tiež z Kremnice, ale tým sa nedal, pretože išli na súťaž. Čiže také, nazvime to, poloprofesionálne kapely, ako nie sú to tie, ktoré sa bežne hrávajú v rádiách a podobne. Čiže to plánujete zopakovať, zopakovať, keďže sa to nekonalo, ale tento koncert. Tak keď to zrátávam, tak aj ste mali v tento rok množstvo akcií rôznych, aj teda plánujete, ak to teda všetko vyjde, to, čo chcete urobiť, aj teda budúci rok. Povedzme na záver ešte nejaké, čo sa týka nejakých vnútorných štruktúr mládežníckeho parlamentu, a zmenilo sa tam niečo, alebo je tá činnosť iná, keďže ste sa takto fajn rozbehli tento rok? Takže stretávame sa stále v centre voľného času v jednej miestnosti, čo sme veľmi radi, že nám dovolili sa tam stretávať, pretože
nemáme vlastné priestory, takže sme radi za to. Máme stretnutia tak približne dvakrát do mesiaca. Teraz bolo dosť veľa stretnutí kvôli týmto akciám, čiže som stále rád, že chodia na tie stretnutia, keď sú takto často. A to som už spomínal, že nás je 20 členov a vlastne dostali sme nové trička, ktoré mám teraz na sebe. Áno, sme si všimli teda, že... Ako sponzorský dar a sme radi za to, že a to sa chcem takto poďakovať tej osobe, že nám ich ako zasponzorovala. A to je tak asi všetko. Tak už len nech sa vám darí, my sa takto občas na vás prídeme pozrieť, teda na vašu činnosť, čo a ako napreduje Mládežnícky parlament v Žarnovici. A ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.